čo mi treba, solové, robota, kľud, dobrý nápad, dobrá téma. Nebolo prázdny klub, alebo si v kľude doma v pohode zamastiť hru, či vybehnúť vonku z kru, pred barák zajebať rum. Čauko, moje meno je Martel, práve sa nachádzame u mňa doma v izbe, kde sa natáča krátky promo shot ku môjmu pripravenému EPčku Martel Trage DP. Takže najskôr krátke info, čo sa týka mojej biografie. Začal som ako fagán, postupne prišli prvé koncerty, až kým ma nenašli chalani starajšej Trikolory, s ktorými som hosťoval na prvom počine, len aby si vedel. Neskôr som sa stal členom a dnes v podstate makám na svojom solo EPčku. Týmto by som chcel pozdraviť všetkých, ktorí boli pri zrode tohto EPčka, a ovšem zdravím chalanov z Trikolory, držím im palce, a taktiež celú Varšavu. Varšavská 15, kde sa všetko vlastne začalo, od prvých trackov, prvé nahrávky zo štúdia, prvé písanie textov. Práve vlastne toto EPčko je celé pripravované priamo tu na Ťahanovciach, lebo som ovplyvnený hlavne tvorbou a hlavne ľuďmi z Ťahanovec, zajebal som gól. Ako vravím, celé toto EPčko sa nesie v duchu tohto sídliska a ľudí, ktorí so mnou vyrastali, ľudí, ktorí so mnou žili, ktorí so mnou chodili von, ktorí s nami chodili na každý drbnutý koncert. Budete počuť, tie veci, ako hovorím, sú dosť ovplyvnené tým, ako som žil, s kým som žil a kde som žil. Preto veľké díky patrí práve ľuďom, ktorí stali pri mne, ktorí mi pomáhali s týmto EPčkom. Taktiež zdravím všetkých producentov a všetkých hostí na mojom albume. Menovať ich nebudem, dozviete sa to čoskoro. Takže zatiaľ tento krátky promo shot a vidíme sa už čoskoro. Zase ja. Takže toto je sídlisko Ťahanovce a práve sa chystáme na miesto, kde sa zvyknem stretávať so svojimi vlkmi. Ešte k môjmu EPčku asi toľko. Budete tam mať možnosť počuť kvalitných hostí a známejších hostí, vymakané hudby. Všetko sa to nahrávalo v Repro štúdiu v Prahe, za čo ďakujem hlavne Bohušovi, ktorý sa nachádza tiež v skladbe Čo mi treba. Takže o hosťoch neskôr, bližšie info prinesieme čoskoro na oficiálnych weboch. Takže zatiaľ toľko a teraz zavoláme mojim vlkom, kde sa nachádzajú. Takže sekundičku, ja už aj idem volať. Dáme si to na hlasitý odposluch. No, serus Pali, ja som Munky, kde si? No dobre, idem, servus. Poďme sa vydať cestou, ne cestou, ktorou chodím bohužiaľ každý deň. Ešte raz, čo sa týka môjho EPčka, malo by výsť do predpokladaný oficiálny dátum by mal byť 1. apríla. Ovšem, keby náhodou prišli nejaké komplikácie, tak sa to trošku zdrží, ale určite to vyjde do 2 mesiacov. V pozadí tohto malého videospotu môžete počuť práve Krymovú produkciu, kde práve teraz sú momentálne chalani z Trikolory u Kryma na Morave. Týmto ich zdravím, taktiež Kryma. Čoskoro budete môcť počuť promovec na toto pripravované EPčko, a to odo mňa, Pecu a Kaliho. Vec sa volá Až do konca. Práve teraz sa momentálne chystáme na to miesto, kde sa stretávame každý deň. Ovšem okolie vidíte sami, sú to Ťahanovce, samý psíčkar. Ale práve vidíte, že aj tuto žije priamy názor. A toto sú moji vlci, s ktorými si momentálne idem pripiť na celú túto prácu. Vlastne sa postarali o to aj títo chlapci. Čekuj to, sleduj to, čo skoro to bude von. Potrebujem svojich blízkych takisto jak oni mňa, lebo to je to, čo sa volá rodina. Moja partia, môj svet vo večerných hodinách. Netreba už robiť bordel, stačí iba spomínať. Potrebujem svoje dievča, ktoré mi dodalo silu. Takže sleduj to, čo skoro to bude von. Čo je Tysonik? Pripíjam hlavne na týchto ľudí, lebo to sme my, tu
tu sa to odohráva, Puckar ti povie hneď, aby všetci ľudia vedeli, nemusím si urobiť žiadny promoklip v žiadnom dobrom klube, lebo tu som doma a tak to stane a na zdravíčko, hlavne pre týchto ľudí. Pohár vína, sluchatka, voľný čas, ale keď je treba makať, tak vždy idem na doraz. Ísť niekam ku vode, z partiou dať chill, to je grill, party babení, psov a pár pív. Ísť niekam len tak spontánne na výlet von, alebo si v kľude doma.